Keď by sme to mali brať, že kedy to začalo, tak sa musíme vrátiť ešte o čas viac ako 20 rokov dozadu, kedy malo byť očné oddelenie vo Zvolene, viac menej určené na zánik, ako všetky také menšie okresné oddelenia. No a vtedy skrsla myšlienka, že niečo by sme mohli podniknúť tak, aby toto oddelenie nebolo zrušené. Bola tam jedna osoba, bez ktorej si nevieme v Loftalovane predstaviť, pani doktorka Šváčová. Tá ma požiadala, že či by som nepohovoril s pani ešte doktorkou Ondrejkovou, po prípade s jej manželom, že majú nejaké myšlienky. Tak slovo dalo slovo, spojili sme sa. Ja mám pocit, že som bol celú dobu pomocník a robil som pre spokojnosť, až to prerastlo od manželky, až celá tá organizácia prerastla, takže že to vlastne ja ich cítim ako rodinu. Na začiatku som pomohol tým, že som nastavil procesy z hľadiska ekonomiky, hospodárnosti a kalkulácií. Odtedy uplynulo 20 rokov a stále sa rozvíjame a ten vývoj nám potvrdzuje to rozhodnutie, že bolo správne. Výzva bola to, že oddelenie nebolo celkom ešte dostatočne ani technicky vybavené, ani personálne, ani materiálne, čiže to bola jedna výzva. My sme sa transformovali na špecializovanú nemocnicu, lebo my sme zachovali aj lôžka. Výrazne sme ich redukovali. Na očnom oddelení vo Zvolene bolo asi 15 lôžok, keď som tam nastúpila. Zaviedli sme ambulantnú chirurgiu absolútne pre všetky typy operácie, ktoré sa ambulantne dali vykonávať. A redukovali sme na 8 lôžok, na ktorých sme zostali, čo úplne stačí na diagnostiku a liečbu ochorení, ktoré vyžadujú lôžkovú starostlivosť. A náš koncept bol vždy urobiť komplexné pracovisko po vzore takých väčších zahraničných pracovísk, ktoré by malo aj lôžkovú časť, operačnú časť, ambulancie. A toto sme postupne presadzovali ako takí priekopníci v rámci Slovenska, lebo žiadne podobné pracovisko, ako máme my, také komplexné, zatiaľ ešte na Slovensku ani nie je. 4 najdôležitejšie oblasti, ktorým sa vo Vtale venujeme, je mikrochirurgická činnosť, liečebná činnosť, hlavne činnosti aplikačného centra pre úplne novú liečbu, zachraňujúcu zrak u pacientov s cievnymi ochoreniami oka. Vždy sme sa snažili, aby sme boli na špici aj v prístrojovom vybavení, čo sa nám aj dodnes darí. Nie je to len vybavenie operačných stálov, ale aj všetkých špecializovaných našich ambulancií, aj periférnych ambulancií. A potom je to manažment zdravotnej starostlivosti, kde sme priniesli množstvo novátorských prístupov. Štvrtou oblasťou, ktorej sa veľmi intenzívne venujeme, je veľmi dôležitá oblasť vzdelávania. To sú rôzne edukačné programy pre našich lekárov, pre našich spádových lekárov. 10 rokov organizujeme odborné konferencie, ktoré v súčasnosti už sú tradične s medzinárodnou účasťou. Proč jezdím do Zvolena? No právě proto, že mě to tam táhne z mnoha důvodů. Jednak proto, že ty vědecké dny vitreoretinálnej sekcie Slovenskej oftalmologickej společnosti jsou pro mě dvojím způsobem významné. Jednak protože tam jezdím za kamarády do přátelského prostředí. Ta akce má vždycky velmi dobrou odbornou úroveň. To prostředí, ve kterém se vždycky pohybujeme, je velice upřímné a inspirující i pro moji profesi. A z té diskuze potom vychází ty vytříbené názory, i to, že třeba já najednou se na věc začnu dívat trošinku z jiného pohledu. Společnost Oftal, která stojí pozadí těchto akcí odborných, tak se toho kdysi uchopila a my to všichni víme, že ta kvalita je to, co nás tam táhne. Veľmi úspešná je tzv. Škola mikrochirurgie oka, kde nielen naši pracovníci, ale z celého Slovenska majú možnosť každý rok trénovať na v podstate zvieracích modeloch alebo na umelých modeloch nejakých
a cvičiť si tie základné operačné postupy na neživo, koľko rokov sa darí, že tá škola mikrochirurgie pokračuje aj s našimi lektormi v zahraničí, v Prahe a v Barcelone. Očná škôlka, to je taký náš srdcový projekt a je to naša podsta pani doktorke Šváčovej. Bola veľkou inšpiráciou pre nás, ktorí sme začínali v Banskej Bystrici, špeciálne pre lekárky, ako vedela sklbiť špičkovú prácu očného chirurga so starostlivosťou o rodinu. No a ona založila v Banskej Bystrici túto očnú škôlku, vedovala sa aj pedooftalmológii, bola naozaj špička v tejto oblasti. Raz prišla za mnou a špeciálne mojím manželom, že hrozí zánik škôlky v Banskej Bystrici a že to, čo dokázal vo Zvolenie, že určite, ak to niekto dokáže spasiť, tak je to môj muž. A mala pravdu, pretože to dokázal. Sme materskou školou, zaradenou do siete škôl a školských zariadení od roku 2009. Zriaďovateľom tejto materskej školy je nezisková organizácia Stadetore. Jej zakladateľom je mesto Banská Bystrica a Oftal. Pracujú u nás dve ortoptické zdravotné sestry, ktoré poskytujú kvalifikovanú zdravotnícku starostlivosť pre deti s poruchou binokulárneho videnia. V Oftale pracujem už od roku 2007. Martou nás spojil spoločný záujem o oftalmológiu a snaha veci inovovať a modernizovať. A poskytovať pacientom čo najkvalitnejšiu a najmodernejšiu komplexnú očnú starostlivosť. A vízia vybudovať špičkové pracovisko, ktoré bude takúto starostlivosť pacientom poskytovať. A to sa nám aj podarilo. Okrem najmodernejšej chirurgie katarakty sme vybudovali jedinečné centrum pre komplexnú liečbu ochorení sietnice, ktoré sa radí medzi renomované centrá nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Je to miesto, kde som sa mohla odborne rozvíjať a vyrásť na renomovanú odborníčku. Je to miesto, kde profesionálny vzťah prerástol do priateľstva, ktoré bude trvať celý život. Ďakujem, že som mohla byť toho súčasťou. Pre mňa je Oftal partnerom už 20 rokov. Naša spolupráca je založená na profesionalite, dôvere a chuti prinášať pacientom to najlepšie. Celý tým v Oftale sa s chuťou púšťa do noviniek, ktoré s Alconom, technologickým lídrom v oftalmológii, prinášame. Ich chuť inovovať a napredovať je pre mňa inšpirujúca. Ďakujem Oftal za spoločnú cestu a prajem vám ďalšie roky plné inovácií, úspechov a radosti z toho, čo robíte. V Oftale pracujem už 11 rokov, v súčasnosti som na materskej dovolenke a som vďačná za tú možnosť, že môžem aj popri materskej dovolenke sa venovať klinickým štúdiám, ktoré sa venovali anti-VEGF liečbe retinálnych venóznych oklúzií. Pôsobím v zdravotníctve 15 rokov a ďalších 15, alebo možno 20, by som naďalej rád pôsobil v zdravotníctve spoločne s Oftalom. Oftal je unikátna firma svojím príbehom a svojou víziou, na formovaní ktorej by som chcel byť účastný aj ja. Do ďalších rokov želám Oftalu, aby zachytával trendy, zostal na vrchole a bol inovatívny tak ako doteraz. V roku 1988 ma oslovil môj gymnaziálny spolužiak Miťo Laskavý zo Zvolena, či by som neprijal jeho dceru doktorku Ondrejkovú na kliniku. Napred som nechcel. Povedal som mu, že by som mu doporučil pohodlnejšie pracovisko pre ňu, nie pod takým prísnym šéfom. Ale nevzdali to, no a nakoniec som zistil, že to nebola taká zlá voľba. Bola veľmi cieľavedomá, pracovitá, usilovná. Pán Božko ju obdaril veľmi šikovnými rukami na operačnej sále a chladnokrvnosťou. Zvolenské pracovisko Oftal a tie ďalšie pracoviská treba považovať na celoslovenskej úrovni nielen ako významné pracovisko, úspešné pracovisko, ale aj ako vážneho konkurenta pre všetky ostatné oftalmologické pracoviská, aj pre mňa, ako pre jej bývalého učiteľa. Sme z takej látky ako naše sny, napísal Shakespeare. A Oftal nám umožňuje kvalitne vidieť do našich snov. Oftal to je pre mňa, napísal som si pre istotu, trpezlivosť, múdrosť, láskavosť, empatia, energia. Áno,
sme z takej látky ako naše sny? Nuža Oftal má krásny sen. Sen, ktorý uskutočňuje každý deň. Byť spoľahlivou pevninou